dneska už on odchádza. Že ráno, prečo už nevstali? Ja stavím. No, tak ja idem urobiť raňajky. Ja si už sadnem. On zabudla si dioptrické okuliare. Nech sa mne páči a nech sa ti páči. Dobre. No, tak. Čo si dneska oblečie? Ty si dáš to? Ja si dám. Tak choď na raňajky. Ja to zatiaľ počkám. Ahoj, babi, ja už som prišla na raňajky. Ahoj. A kde je Lenka? Ona sa ešte prezlieka. Si dám toto. Tak. Ja idem asi už tiež na raňajky. Ale čo máme vlastne na raňajky? Dám vám asi, lebo nemám toho moc veľa, takže vám niečo povyberám. Ja si dám borúvky. Ja si dám asi jablíčko. Mňam. Ja si dám tyhle borúvky. Mňam. Idem, no. Teraz. Ideme sa prezliecť. Ja si dám to lovičko. To sa mi páči. A ja si dám toto tričko. To sa mi tak páči. Tak. No, ja si dám. Toto som nemala ešte, túto dovolenku. Tak. A to je už všetko. Tak. Tak poďme už. No, už keď sme, tak poďme. Ahojte. Dáte si jablčko? Áno. Mňam. Tak, hop, mňam. Zase ako posledná. No to nevadí. Hop, macík. Ktorý si dám? Toto si dám. To som ešte nemala. Ešte nemala. Ale nie, dneska už ideme domov. Ja by som si možno chcela dať toto oblečenie. To sa mi predsa dosť hodí ku mojej čelenke. Ale dám si aj čelenku. Dám si ešte už. Tak. Už sa naperfamujem. Ale to není. Tak, ahoj. Čo by si dala? Dám si toto. A už všetci mali raňajky? Nie, ešte Ondro. Dám ti... Ondro mal? Kapustu. Ondro mal? Nemá, však on nemal jablko. Tak. Dobre, a čo dneska máme robiť? No dneska sa už, babi, musíme baliť. Dneska sa už musíme baliť. Takže ideme sa už zbaliť my. Najprv my dvaja poďme. Tak. Wow, prečo ideme do auta? Ja si idem zbaliť. Takže, čo si ako prvé zbalím? Asi ako prvé si zbalím do rúbsaka všetky svoje veci. Ja takým. Hej, prestaňte robiť mi zlé. Aj ty nám. Kde nerobím zlé? No ty robíš zlé. Tak sa koza posunte. No, Haló. Prečo sa mi nič nedá zobrať? Ja som mal iba... Aha, dobre, 3.
Tak. Ja už som zbalený. A ešte ten vankúš, ten som si... Tak, a vankúšik ešte si zbalím. Ten som si brala iba do ruky. Tak ja som už. A do ruky vankúš. Ja idem ku babke. Dobre, ja si teraz balím pyžamo. A ja si zbalím. Toto. Aj pyžamo. A ja si zoberiem tohto Macíka. A malovatka sa mi nedajú zobrať, takže to vôbec nevadí. Tak si dám. Nechcem to od neho. Ja už asi tiež som. Ja ešte nie. Ja ešte si dám toto a ešte všetky moje oblečenie. Tak ja už som. Počkajte. Hej. Ja len sa idem odparkovať. Tak, teraz ja ešte vlastne nie som. Ešte som prišla na rad ja. Toto. Nie, to nie moje. A toto. Tak, hej, počkaj. Tak, ja už som tiež. Ja sa idem odparkovať. Choď. Je Ondro ešte Ondro. Nie, veď sme zabudli ešte tam onu. Anet. Ale najprv povedal Ondra. A veď Ondro môže byť aj sem. A Anet môže byť sem. Ale mala si najprv tohto Ondra. A nemusím. Veď už sme všetci zbalení. A toto je koho pyžamo? Jeho. Koho? Aha. Ondrejka. Tak a on. Každý si zoberie svoju hračku. Nie, však to je moja hračka. Nie. Jaj, toto je tvoje... Počkaj, čo? To mi teraz nevychádza kúsok. Aha, dobre, vychádza. Tak, my už sme všetci zbalení. Áno, hop. A hop. Nie, ja nie som balená. Aha, Laxi si zabudla. Tak ja sa idem ešte do kúpeľne. Tu niečo nezabudla. Plavky! Jasné, už ideme. Počkaj. To nie sú tvoje. Najprv vám vytriedím plavky. Tak, toto sú toto sú Ondrové. Toto sú neviem koho. Jaj, to sú vlastne Adamové. Toto sú moje plavky. Dám si ich do kufra. Prečo sa mi nedá zobrať kufra? Tak, dám si ich tam. A už mám myslím. Tak, fajn. Táto podložka. Tu je divne urobená. Tak, toto sú koho, neviete plavky? To je Tomášové. Áno. Dobre, myslíte, že máme všetkých plavky? Hej, máme. Idem ich zavolať a ja už sa idem nastúpiť, že už som. Poďte na plavky. Jasné, ideme. Ideme. Dobre. To som nechcela. To sú moje plavky. Tak. Dobre, toto sú moje plavky. Dám si ich do bašohy. Tak, ja už som taký. Dobre. Teraz ide Ondro. Daj si tu rúbsak. Toto sú tvoje plavky. Tak. A ty už si tiež. Teraz ide Tomáš. Tomáš, ty máš sem plavky. Tak, a ty už si taký. Ideme ich odniesť. Ideme do izby, čakáme vás tam. Nie, poďme sem. Dobre, ale je tu už aj Anet, takže... Tak, už iba dvaja. Dobre. Ja mám ty plavky. A ja mám... Tieto... Hej, nedávajú. Tak. Dobre, my sme takí. Áno, poďme. Dobre, ja idem sem a ty ideš sem. Dedo, my sme si už všetko zobrali. Dobre, tak choďte za babkou. Ale prečo? Ona vám povie postup, kde máte ísť. Tak fajn. Ide ku nám.
Jasné, ale nemusím dať toto pere. Tak, fajn. Hej, nie. Ahojte, deti. Už ste všetci zbalení? Áno, áno. Dobre, tak ja vás odvediem všetkých domov. Ďakujeme. A vlastne my sa ešte prezlečieme. A tak vás odvedieme. Jasné, jasné. Ja si dám toto. A ja si dám toto. Tak. My vás tu všetkých odvedieme najprv. Tak, ale počkajte, ešte či ste tu už nezabudli. Tak.